jedlo, ale výborné, tak skoro, že aj slávnostné by som povedala. Pozrite sa na túto nádheru. Toto je karé, prekrásne, nádherné, očistené, o všetko očistené, umyté, usušené, presne tak, ako má byť. A toto karé urobíme si v medovo-horčicovej omáčke. Je to fakt jednoduché a to môže byť aj slávnostné jedlo na Silvestra, na Veľkú noc, hocikedy. No, jednoduchá vec. 2 lyžice medu, ja som ho už aj roztopila. Také 3-4 poriadne cesnakové struky. 4. Čo? Toto je tak pol kila mesa, plus minus, možno menej. Medzi tým si rozhrojte trúbu na 108, teda rúru na 180 stupňov, aby ste to potom dali do horúcej, lebo to je potom zase 10-15 minút, to už je úplne iné. To treba mať horúcej, tak? Dobre. Toto máme, dáme tam sol. Tak dobre, soli. Dáme tam korenie, bylinky. A buď tam dáte bylinky, nejaké, ja neviem, provesalské alebo tam dáte naše fantastické korenie na bravčové a síce pikantnú alebo jemnú verziu. Kľudne dajte viacej, vôbec sa nemusíte hanbiť. Tam je všetko. A dáme tam olivový olej, lebo tento vlastne bude oblepovať. Tak. A dáme tam horčicu. Dižonskú horčicu porádno. Tak, ešte tam dáme trochu, aby to bolo riadne tá omáčka. Čmajda. Zamiešame. Tak. Ono to bude také karamelizované, viete, to je úplná fantázia. Takže trúba nám horí. Ja to dám, dáte to do pekáča, alebo do našej zapekacej misy. Portugalskej keramiky, ručne robenej. To dám trošku. Tak. Dám do tohoto nádherné mäso. Tak. A celé to oblepím. Ja som si zobrala aj štetec, že to budem štetcom, ale vidím, že to stačí úplne lyžicou tentokrát. Tak, poriadne to takto napajcujeme a dáme to do truby. To je všetko. To je všetko. No. Pevne verím, že truba už horí, teda rúra. Už je na 180. A budeme to piecť podľa veľkosti. Samozrejme, keď máte veľký kusisko mäsa, tak to bude aj hodinu trvať, ale toto je taká pol hodina. Ideálne, keď máte teplomer a keď dosiahne 65 stupňov, tak je to hotové. Mäso vnútri. Takže ideme na to. Ideme si robiť prílohu. Nemusíte robiť furt len zemiaky. Ideme si urobiť kapustičky, to znamená ružičkovú kapustu, ružičkový keľ na slanine. Jednoduché, fantastické, geniálne. Poďte na to. Máme slaninku. Tak, na troške oleja. Opražíme. Tak. Tak. A ideme rovno, kým sa to robí, tak ideme rovno očistené kapustičky, teda ružičkový keľ na polovičku. Opražíme na panvici, hotovo. Ono to je také chrumkavé, hej, nezlaknite sa, je to také, že na skus, ale tak to má byť. Nemá to byť také prevarené. Jo. No, hotovo. My sme dokonca použili aj ten teplomer. Je to presne, ako to má byť. Pozrite sa na tú krásu. To je nádhera. Nechali sme to ešte oddychnúť nejakých 5 minút. Pozrite na tú krásu. Toto je úplne dokonalé jedlo. Fakt môžete to na slávnostné všelijaké, na slávnostné okamihy použiť. Vynikajúce. No dobre, takže to dáme na tanier. Tak. To surové ináč, môj zlatý. K tomu kapustičky, teda rúžičkový keľ.
Pozrite, aký je výborný, s chrumkavou slaninkou. Paráda. Tak, a dáme tam trochu šťavy na vrch. Ups. No a trochu šťavy. A pozor, nech to nepolejem. Medovo-horčicovej, cesnakovej, výbornej. No, tak sa pozrite na tú krásu. Na mojej stránke Zuzana Machová.sk. Dobrú chuť.